Takže pán tréner, prvý zápas máte za sebou veľmi úspešne, spokojnosť, aké sú pocity? No tak samozrejme, prvý zápas je ten najdôležitejší v sezóne a tak som aj nabádal chlapcov, že aby si mi to uvedomili, že môže to byť veľmi dobrý štart do sezóny, ktorý sa nám podaril, takže ale patrí vďaka celému realizačnému tému všetkým chlapcom a všetkým ľuďom, ktorí v ťažkých podmienkach vytvorili dobrú východiskovú pozíciu pre tento dobrý výsledok. Oproti minulej sezóne sa ten káder výrazne zmenil. Už sú hráči zohraní, alebo ešte to bude chvíľu trvať? Práve na tom som trošku tak akože bazíroval, že sme v takom relatívne surovom stave, lebo sme sa vlastne poznali iba 3 týždne a nebol čas robiť nejaké rôzne komplexné veci, ktoré by vlastne mohli tej kráse futbalovej pridať, ale našťastie sa to tak vyvrbilo, že celkom to bolo pozerateľné. Vám ako trénerovi sa s kádrom dobre spolupracuje? Tak ja sa snažím s každým vychádzať dobre, ale vyžadujem tvrdú disciplínu, lebo to je jediná cesta k úspechu, takže chlapci si to dúfam uvedomujú a to je jediná cesta, keď budeme všetci pracovať za jedným úspechom, ako dosiahnuť veľké veci, ktoré dúfam, že s týmto klubom dosiahneme. Aká je atmosféra v kabíne? Tak myslím, že teraz veľmi dobrá. Hej, každý takýto úspech dodáva hráčom seba dôveru a seba istotu a pomáha klubu a všetkým ľuďom, ktorí pracujú v ťažkých podmienkach. Momentálne nový majiteľ a všeobecne klub má vysoké ambície. Cítite možno vy alebo hráči nejaký tlak na vás, alebo to vôbec nevnímate? Tak samozrejme každý cíti ten tlak, hej, ale tak už keď sa rozohrá, tak už je to vlastne padne to z všetkých z nás, ale tak my ideme k zápasu, od zápasu k zápasu. Samozrejme ciele sú tie najvyššie, ale hovorím, treba pracovať a každým zápasom budeme, dúfam, naplňať tie veci, ktoré sme si povedali. No, pocity sú veľmi dobré, samozrejme, mali sme veľké očakávanie pred týmto zápasom, sme v podstate novo vytvorený káder, našťastie to dopadlo veľmi dobre a vôbec nezáleží na tom, kto dal ten prvý gól, či som ho dal ja, proste sme ho dali ako klub Petržalka a veľmi sa tešíme, že tam potom padli aj tie ostatné góly a tak. Oproti minulej sezóne výrazné zmeny v kádre, už ste sa zhrali hráči? Tak ešte to nie je to ideálne, ale určite sa dostávame do toho, máme 2 ihriska na trénovanie a podmienky sa, dajme tomu, zlepšujú ako tak a bude to určite dobre, poznáme sa s chalami, s každým sa v podstate poznáme a určite to bude vychádzať táto spolupráca. Nový tréner, ako sa pod ním trénuje? Nový tréner je super, pohoda vládne na tréningu aj počas zápasu, v podstate je to veľmi dobré. Atmosféra v kabíne? Atmosféra v kabíne je veľmi dobrá taktiež. Takže dobre ste sa nabudili na sezónu. Relatívne vysoké ciele má teraz nový majiteľ. Cítite nejako ten tlak na seba, alebo sa snažíte to nevnímať? Tak určite tam nejaký ten tlak je, ale tak snažíme sa na to nemyslieť samozrejme a dúfam, že sa nám to bude dariť až v podstate do konca zimy a potom sa uvidí, čo bude ďalej. Ešte sa mi takto gól nepodarilo dať. Ja by som v prvom rade poďakoval fanúšikom, ktorí prišli pozrieť aj po takomto počasí. Dúfam, že na budúci zápas príde ešte viac ľudí a budeme pokračovať v takomto rozpoložení a vyhrávať ďalej. Ako by si zhodnotil zápas? My sme chytili ten začiatok, dali sme 2 pekné góly a proste bojovali. V takomto počasí sa opakujem, bolo veľmi ťažké hrať. Takže tak, no, pekne, 3 body. Ideme ďalej, no. Takmer úplne nový káder, rôzne skupinky, ako ste už spolu zžití? No, prišlo k zmenám, prišli sme chalani z Domina, doplnili to chalani, ktorí sú vlastne tu v Petržalke už dlhšie. Myslím si, že to bude kvalitné mužstvo a myslím si, že to pôjde. Aká je atmosféra? No, to je len začiatok, sme nejaký mesiac spolu a pôjde to. Ja som presvedčený, že to pôjde a že bude to dobré. Ciele majú vlastníci klubu aj manažment vysoké, postup do druhej ligy. Cítite nejak ten tlak, alebo sa to snažíte nevnímať? No, zatiaľ necítime nejaký tlak, ale budeme sa snažiť vyhrávať a určite to dostať dosiahnuť tie vyššie priečky a proste postúpiť do druhej ligy.